Snehové video. Pozrite. Viete, niekto si možno budete hovoriť, ale na mňa je to pravá zima, kde patrí sneh. Viete, my si to užívame, hlavne toto Torino. A ježiš, toto keď mám synka vo videu, to schytím. Tak proste si to užíva. A tak. A zase si to zamoce, teraz som mu to odmotala. Hop. Ale tak. No proste, dúfam, že sa vám budú páčiť videá aj v tomto roku 26. To na YouTubeku. Ale ako hovorím, napíšte mi, čo by ste radi videli, alebo čo zlepšiť a podobne. Hoci čo mi napíšte. A sledujte ma na Instagrame martinkasen2 a tam môžete napísať do správy všetko. Tam vám určite hneď odpíšem. Hneď to všimnem, tam si môžeme popísať o tom. Tam vidíte aj fotky prv a všetko. Takže sledujte, podporujte a ahojte, ideme si ďalej užívať.